Idete do rekonstrukce? To chce pracovité ruce. Building RR postará sa. Bude kvalita aj krása. Išlo vajce na vandrovku, prepadli ho skupiny, vyzvali ho na férovku, má fraktúru škrupiny. Veru tak, milí priatelia, život není vždy pohádka a práve preto je dobre vedieť, čo sa blíži, čo vás čaká, opýtať sa jašteráka. Tak ako pán Robert vo svojom liste. Dobrý deň, pane Heso, prosím vás, pomôžte mi. Nespím, zaspávam nad ránom, aj to sa hneď zobudím úplne vyčerpaný. Možno je dôvodom toho aj môj projekt, ktorý sa mi gúla po mojej hlave, a je to projekt Posledná závisť. Nechcem o tom hovoriť, aby ste mi ten nápad neukradli, ale pomôžte mi, povedzte, či sa vyspím a či projekt bude úspešný. Robert. No, Roberte, ja vám váš projekt neukradnem, to sa nebojte, ale na to, aby sa mohol zhmotniť v reálnom svete, aby sa mohol manifestovať, splastičniť, ja ho musím pomenovať, musíme o ňom takto otvorené nahlas hovoriť. Áno, budíte sa unavení, ste veľmi rýchlo vyčerpaní, jak dovolenka v štátnej správe, a je za tým váš projekt, ktorý nosíte v hlave, Posledná závisť. Vy ste povolaním hrobník a vy do ľudí vidíte. Vy vidíte, čo sa na tých cinteroch deje. Čo je naša najväčšia hnacá sila v živote? Teda mnohých ľudí. Závisť, keď susedia závidia, rodina keď závidí, kolegovia, nech len závidia. To je drive, to je šťáva, to je žíla. A čo keby nám tak závideli aj po našej smrti? To by bolo vončo. A na toto vy ste kápli. Toto sa vám ľúbi. Posledná závisť SK. Predstavme si. Zomre občan, príde rodina, príde kolegové z práci, prídu kamarádi, celá vec, všetci dojdú a zrazu sa na cintore objaví celebrita, politik, športovec, herec, influencer. Plače tam, pospomína, donese kvety. A všetci kúkajú, kedy sa tí dvaja poznali, nikto o tom neví. Rodina hrdá, susedia už závidia, už to kloktá, už to bublá, už to ide, lebo neboštík si za života u vás predplatil službu Posledná závisť SK. Budete mať katalóg, teda tak by ste to vy videli, bude katalóg, kde budú mená, tváre, fotky, takzvaný book, alebo last book, hej, kde si môžete vybrať, kto zo známych osobností dojde na váš pohreb. Ono to aj stojí podľa toho, jak je obľúbený a jak je momentálne v kurze. Ale taktiež tie prejavy sústrasti a smútku, aké budú. Aj tam je ten cenník od do, že či len ukápne slzičku, alebo bude rumázgať, alebo sa bude hádzať do truhlu, dokonca vyťahne dve spomínky na vojnu, aj keď ste mali tmavomodrú knížku. Toto bude tá vec, že bude to cenovo odlíšené, že či len šoko troška smoklí, alebo či robí plačku plačková. Tam je strašný výtlak v tomto. Rovnako sa vám bude strašne ľúbiť, keby sa dalo dojsť akože aj s vencom, že zaplatíte len, že dojde niekto s vencom. A či to bude s vencom konopníkom, alebo normálne, že s vencom, kde budú visieť stuhy od youtubera, takzvané posledné s gogom, toto sa všetko bude dať predplatiť. Alebo napríklad fanúšikovia skupiny Krejson, Láďa Křížek. Tým by sa ľúbilo, že keby mohli predplatiť až po, že sa príde s křížkom po funusu, hej? Dojde sa na kar. A na kare sa vyťahnú nejaké veselé príhody. Čo s tými vencami? To len tak zvadne? To len tak zhnie? Ne, aj z toho by ste vy chceli mať, pane Robert, ja to vidím, chceli by ste mať z toho biznis. Že nejaký youtuber si to skrátka pomele, hej, s mlékom alebo s čím, s ovsenýma vločkama a to vypije. Akože aj Evelyn s tebou smúti, hej, takže by to potom logla do seba. No, povím tak, nápad dobrý, ale teda nič moc. Ono to len nejak vyzerá, ale není to tak. To je jak rybana, vypadá to jak vybrané slovo a není. Venujte sa radšej vášmu povolaniu, hrobníctvu. Toto je díra na trhu. Nerobte díru na to, robte díru na cinteri, to vám ide najlepší. Urobte si reklamu a tam budú peniaze. Voláte sa Robert, tak si urobte takú nejakú reklamu, že robí hroby, alebo hroby Williams, takto si to nejak ako skúste koncipovať, alebo skúste to pomenovať tak, že som hrobokop. To bude také in. Alebo dajte si taký veľký billboard pred dedinu. Nielen CSI Miami, aj Yama Miami. A presné. Skúste do tohoto viac investovať. Chodíte po tých pohreboch, tak cestou z cintera rozosmievajte tých pozostalých. Dajte si takú službu, že fun ebrák. Tam by som to videl. Posledná závisť. Na čo šíriť medzi ľuďmi takéto oplanstvá? Služba. To má budúcnosť. Dobre, Roberte? A inak to neberte.